Okrem Kežmarskej radnice a ruín zimného štadióna navštívil Richard Lindner aj základnú školu Nižná brána. V nej kedysi existovali aj známe hokejové triedy. A hoci tie už pár rokov nefungujú, žiaci tunajšej školy záujem o hokej nestratili. Veď posúďte sami. Treba povedať, že ten hokej je téma hlavne teraz po majstrovstvách sveta, takže detičky vedeli a samozrejme, že som sa im snažil aj porozprávať aj možno o niečom inom ako hokej a vyskúšať ich aj možno z iných predmetov. Sleduješ hokej? Áno. Si fanúšikom hokeja, máš svoje nejaké slovenské mužstvo? Slovenské mužstvo nemám, ale skôr v NHL. Chicago. Čo hovoríš na Richa Lindnera, je fešák? Dosť. Sledoval si ho možno ako hokejistu? Áno, sledoval som ho. Ešte minule som si pozeral zábery zo šampiónov z 2002. Páčilo sa mi, ako hral. O hokejistoch sa vždy hovorilo, že sa veľmi nechceli učiť. Boli takí, ako ste povedali, veselí a skôr preferovali ten šport, než to vzdelávanie. Aký ste boli žiak vy? Ja sa nerad chválim, ale vysokú školu som neabsolvoval, lebo som už odišiel do zahraničia, ale vlastne aj na základnej škole som bol skôr jednotkár, dvojkár a na gymnáziu. Tie známky neboli úplne tie najlepšie, ale veľa vecí, ktoré som sa naučil v škole, priamo v škole, využívam v bežnom živote, čo vtedy, keď som do tej školy chodil, som si naozaj nemyslel, ale je to tak. Aj preto, ak by protikandidát Igora Nemečka v júnových voľbách na prezidenta Slovenského zväzu ľadového hokeja úspel, jednou z jeho priorít je aj podporiť vzdelávanie hokejovej mládeže. Keď hovoríme o vzdelaní, tak celkom isto a zameranie na cudzie jazyky, čo je veľmi dôležité. Či už to v bežnom živote potom, keď sa deti budú chcieť uchytiť, ale hlavne aj v športe, lebo bez cudzích jazykov naozaj to už na tej profesionálnej úrovni v žiadnom prípade nejde. Chýba ti v Kežmarku zimný štadión? Dosť, lebo krásne. Chodila som tam dosť často na hokej a všetko a teraz vlastne musíme ísť do Popradu alebo niečo. Chodila som často na Kežmarský štadión. Myslím, že by bolo ho potrebné opraviť, pretože sú tu mladí chlapci, ktorí chcú hrať hokej.